Dnes je Valentín a to krásne pírenie sa pri tých telefonátoch, pri vyznávaní lásky. Zapnite si ktorékoľvek rádio a každé vám bude ponúkať také zavolajte cez nás a môžete zaželať svojej láske krásny deň, môžete aj vyznať lásku. Pošlite nám mail, či sa máte radi. Áno, súťaž o najkrajšie vyznanie lásky a podobné veci, tak sme si povedali, aj my budeme podobne trápni. Jasné. Zavolajte, milí priatelia, 07 524 94 626 524 91 375, ak chcete niečo odkázať svojej láske na Valentína. No a spravíme to opäť takým tým našim spôsobom, že zavolá nám poslucháč, prezradí nám ešte mimo telefónu, už Natália tam niekoho má. Áno. Telefón niekoho, prosím vás pekne. A my ho prekvapíme. Áno, v podstate on nebude ani vedieť, že je vo vysielaní Fan rádia. Dobre, no skúsime, že či sa tam dá. Haló, kto je na linke? Tam Filip? Dobré ráno, tu je Peter. Aha, Peter, prepáč, ja zase čítam zlé meno. Tak Natália, prosím ťa, napíš tam. Peter, dobré ráno. Peter, ahoj, zdravíme ťa. Z Bratislavy. Z Bratislavy si Peter? Peter, ty by si rád vyznal lásku? Ja by som rád niečo povedal svojej Lucii. Aha, dobre, Peter. Dobre. No, fajn, výborne. Fajn, na Valentína sa to hodí aj celkom dobre. V pohode. Ty si nechal už teda našej kolegyne Natálii telefónne číslo, Peter, však. My sa s ňou skúsime spojiť. Dobre, ako dlho chodíte spolu? My už spolu asi také 3,5 roka. 3,5 roka. Máte nejaké pekné zážitky spolu? No áno, také dovolenky, chaty. Ešte my sme sa stretli v skautskom krúžku a tam sme samozrejme potom prestali chodiť, ale tam sme sa vlastne zoznámili, to sa tak ťahá už dlhšie, no. Aha. Dobre, no Peter, tak už to myslím zvoní, tak tichučko teraz. My tu nie sme, Peter, dobre? No. Prosím. Servus, Lucia, tu je Peter. Ahoj, Peter. Peťka čaká. Dobre, a ty si kde? Si taká ospala doma ešte? Ešte som doma, že neskôr idem do školy. Vieš, aký je dnes deň? Valentína. Ja som sa povedal, že streda. A ako si spinkala? Aj taká dobré. Dobre? A smutno mi bolo bez teba. Ale ja by som ti, vieš, chcel niečo by som ti chcel povedať. Čo, Peťuko? No. Počkaj, si nejaký taký divný si, nie? Ale nie, no, vieš, taká vec má už trošku dlhšie, tak ja, vieš, ako sme sa minule pohádali, tak... Ale Peťko, vykašli sa na to. No, veď... Vykašli sa na to, že dnes je Valentína. Si krásny večer. Veď, áno, len... Vieš, to už je také, už je toho veľa. Ja ti musím povedať, ale ja som nevedel nájsť odvahu a... To je veľa. A tak som sa rozhodol... O čom teraz rozprávaš? Že chcel by som ti povedať, že ja už mám 4 mesiace inú. A není to tvoja chyba, vieš, to je v podstate aj moja chyba, ale nám už to podľa mňa spolu vôbec neklape. Myslíš vážne, ale prečo si to... Prečo mi to hovoríš až teraz? No, lebo som ti to nevedel, ako ti to mám povedať a som sa rozhodol, že na Valentína to bude najlepšie. Ty hrozná špina. Ty si taká špina, ako mi to môžeš urobiť. Ale prosím ťa, veď si zober, že sme sa neustále hádali už posledné 3 mesiace. Čo sme sa hádali? Ale furt si mi vykrikovala, že nehrávaš futbal, teraz, že hrávaš futbal, že nechodíš domov, že na mňa kašleš. Že už... Čo mi to robíš? Tak ja som bola pred 2 dňami u gynekologa a povedal mi, že som tehotná. No, tak... Peter? Si tam? Áno. Som tu. No to si nás toto ale troška šokoval. My sme čakali, že nejaké vyznanie lásky. No ja som to chcel nejak spraviť, aby to bolo veselé, no tak to veselé asi nebolo. Ale... A ty si to vedel, že toto, že ona je... Nie, tak toto som netušil, to som teraz aj ja dosť teda hotový, ako úplne už. A teraz neviem, či by sme Lucii mali znovu zavolať, alebo ako to spraviť, len teraz už je to taký dosť trapas, toto. No a vy by ste mi čo poradili? A toto si cez éter musel riešiť, toto Peter, prosím? Ja hovorím, že ja som to chcel riešiť ako sranda, že sa to tak zvolní a normálne sa ako kamaráti rozídeme, no ale som nečakal, že tam je to dieťa. Teraz nezavoláme tej novej, nechceš? Nie, ja radšej do tohto už neťahajme to. No tak toto je nič, Peter. V podstate teraz ja som troška šokovaný, ale nevadí, milí priatelia, dnes je Valentín, takže v prípade, že by ste sa chceli rozísť so svojou priateľkou a priateľom, pošlite nám do Fan rádia mail, my ešte v priebehu dňa vás môžeme spojiť. Je to síce teda situácia, ktorú sme nečakali, ale... Prúser toto veľký, ale zase ako nápad, pozrite sa. Peter, troška si nám posunul program, my sme chceli byť podobní ako iní rádia, troška romantický. Tak nič. Dobre, ďakujeme ti, Peter, tak ti prajeme ešte pekný deň. To bude asi blbý telefonát s tou Luciou. Čau, ahoj.